U sьогоднішній передачі вам пропонуємо фрагменти фашенгових звичаїв, але так само і великодніх традицій. Передачу закінчимо одним із найгарніших сільських театрів – весіллям. Це все ми знайшли в самобутньому русинському селі Kamionka Starolubovjanského регіону. У селі вже багато років діє легендарна фольклорна група Barvínok. Про минуле, але й про сучасне Barvínku nám більше сказав керівник цього колективу Martin Karaš. Folklórna skupina Barvínok vznikla v roku 1952. Založil ju vtedajší riaditeľ základnej škole, teraz už nebohej a známý folklorista a náš rodák Štefan Bittner. Jeho najznámejšia asi špianka je Dajže Bože dobrý čas. Táto skupina pôsobila bez prestania a pôsobí 53. rok už. V svojich asi tých najdivších časách mala 125 členov. Na takú obec, jak je Kamionka, že máme 1400 obyvateľov a asi tak to bolo furt podobní, tak 125 ľudí v súbori to bolo. Dáš to asi nepredstaviteľné, neskutočné. Tomu už mladí si vôbec neznáme predstaviť toto. To len čo my čujeme z toho rozprávania, jak to chodili či do Svidníka, či chodili na rôzne vystúpenia, to išli 2-3 autobuse. Bola tam špivacká zložka, ktorá tvorila aj tvorí doteraz asi toto základnú časť. Ďalej boli tam tanečná zložka a ešte bola muzikantská zložka, tá hudobná, ktorú tvorili nielen harmonika, ale základom boli mandolíny, na ktorých aj dodnes nájdeš da ktoré ľudia hratí. Teraz najnovšie na týchto mandolinách sa učia hrať deti v škole. Dá sa poistý, Martin, že keď je tu prišiel, už to bolo kus na opadku a odkoli je tu, tie folklórne grupy, tak to tá grupa chopila druhý dech. Možno, že aj ľudia to takto postrehli. Aj keď nás zastaví takto na ulici, alebo z Ameriky nám volajú, píšu, proste chcú nás podporiť i vidia, že to ide. Každú jednu kazetu, každú jednu nahrávku, to všetko majú toto ľudia za moriom, ktoré to sledujú možno ešte 2 raz veci, jak my tu v Kamionci. Za to chceme nahrať aj toto CD-čko, ktoré mu spomína. Priťahnú je tu veľa mladých ľudí. Je problém s tým, že by prišli mladí a zaspívali šumnú národnú písňu z Kamionka? Kamionci je dobrý základ mladých. Sú vedené ku tomu, len dajak v tých starších lítach ovplyvní ich prostredie, v ktorom žijú a to každého myšľu. Tu v našom okreši myšľu, že dvojnásobne zanikať jedna skupina za druhom. Tu bolo množstvo skupín. Mali Jakubiane, mali Oriabina, mali v Šarišskom Jastrabi, bolo v Údolí. Keď sme chodili jak deti vystupovať, tak toto skupina existovali. Základ bol taký, jak u nás. A ako si sa to stratilo a je to tu len u nás v Jarabini a už v Šarišskej Jastrabi majú deti. Teperišňa folklórna grupa продовжuje v tých tradíciách minulých, v tej slávnej éry Barvínku. Jak to bude s tým našim folklórom do ďalších rokov? No, jak ja to vidím, je to dosť bídne. Ani najlepšie časy sa neblízka. Treba to dať to popredie. Treba zviditeľovať náš folklór všade, kde sa dá a hlavne medzi mladými. A to, že staré už asi nepôjdu do toho. Máme my u nás v Kamionci od najmladších máme Barvínočok, máme radosť v škole, ďalej je to náš Barvínok a sú ešte aj dochodkári. Pre nás mladých je veľkým cieľom utrimať to a hlavne rozširovať to. A aj moja vízia je taká, že základ je to tu utrimať a čo najväčší mladých ku tomu pritiahnutý. Тепер передаємо слово фольклорній групі Barvínok та й розповідачу Миколі Коневалові, який нас запросить на зустріч із давніми традиціями. Ці звичаї набули у Kamionci свій специфічний характер. Zaśpiewał pieśń stolicia.
Kamiunka je stará rusínska dedina s bohatou kultúrnou tradíciou a so zvykami. Toho roku oslaviť 690 rokov od prvej písomnej zmienky o existencii našej dediny. Z ľudového podania sa usudzuje, že existovala ešte pred tatárskym vpadom. O kultúrnych tradíciách a duchovných hodnotách svedčí i ručný písaný zborník duchovných špívanok a stýžkov z roku 1724, to je spred 280 rokov, a 120 rokov spred uzakonenia spisovnej slovenčiny. Zborník našol Petrušovič a duchovné špívanky i stýžky boli opublikované v 1886 roku, to je pred 120 rokami. V Kamiunci celý rok boli svoji zvyky i obyčaji. Od nového roku až po Bože narodzenia. Hneď po novom roku začínali zabavy, ktoré sa končili pušťaniami. 3 týždne pred pušťaniami sa kvasilo víno zo žita a zo sverbovúzok šípok. Na pušťania už od skoroho rána dievky lítali po cudzích dvorách, zhaňali drovna. Drovna brali na klište, prinesli ich do tej chyže ku kazdene, ktorá mala dievku, kde sa robili pušťania. Starej, ta smoci máme všetko prihotovené, bo u nás dneska pušťaňové večerke bdú. Všetko, len sa už tylko nestaraj. A už aj kto si prichodí. Daj Bože, dobrý večer, gazdeň. Dobrý večer, ta vitajte. Ďakujeme krašni. Gazdeňa ty prinesla múku, že by na pekla buchtov. A ja jajca na jašnicu. A ja prinesla kobasu, že by tota jašnica byla ešte lepšia. Joj, tak ste nemušili, bo vidíte, že tu je buchta napečená, jašnica spražená. Ale keď ste prinesli, ta Bože vám zaplať. Tak gazden, že by ste na nás škodné nebyli. No tak. Babičky, keď ste do nás prišli, tak sobi pošidajte. Ďakujeme. Juro, a to počestej, babička, bo sú zmerznené. Keď sa nás toľko zešlo moc a tak krašníme sa zešli, tak svoj dajaku zašpívajme. Babička, ta spробujme to tu. Len sa nám nezrodil, hej, ani neposchodil, hej, ktože bude za mnou, ktože bude za mnou, hej, toho ročku chodil. Дівчата, та нуйте порахуйте тото дровна. Ці мате до пару, ці щас водавати, ці ще до рока зостанете чекати. 2, 4, 6, 8. Ja mám paru tiež. No, tá bude mám len ešte. 5. A ja mám tiež len 5. Tá ste neznali po jednom skryty. Furt vás treba učiť. Divčata, poďte sobie vziať jabka a skoštujte, ktoré solodké, že by ste znali, či budete mať solodký život s mužom. Moje dobre solodké. Ja mám solodké jak med. Ale vás morščet. A kto znade naši chlopci, bo po pušťaniach, jak ša slonkoch kaže, ša rozejdu všetko po švíti s drtom. Robudí
Oj, ta i chlopi prišli, ta kde ste boli týlke čase? Tam boli na Litmanovej po Pleskej špiritus, ale si toto vinko zo žeta a sverbovuzok odložte. Ta ďakujeme krašni. Juro, ta ponalívaj stoj novoj. A keď sme sobi pošpívali, ta sobi zatancíme. Hej, poďme, divčatočka, Všetko do kolečka, všetko do kolečka. Hej, naj nás neohvajať, parádna divočka, parádna divočka. Hej, taká ja divočka, jak ber do dotkania, jak ber do dotkania. Hej, do všetkoj roboty, aj do špívania, aj do špívania. Hej, do všetkoj roboty, aj do špívania, aj do špívania. Hej, keď sobi zašpívame, treba mi hrati, netreba mi hrati. Hej, za svojím holosom môžu tancovati, môžu tancovati. Hej, za svojím holosom môžu tancovati, môžu tancovati. Dosť toho tancovania, bo doraz polnoče a zavtra začínať Veľký pst. Babička, a nezabuďte horci zvnosiť na put. Ale perše ich treba popelom vyčuchati. Pravda, pravda, bo keď po nich palcom prejdu, že by jem nenašla falatok masnoho, bo moja svekra za mnou ani nejili. Pušťania, pušťania, hej, pušťaňovo čase, pojili sme salohe, žičme i kobase. Hej, pojili sme salo, pojili sme salohe, žičme i kobase. Pušťania, pušťania, hej, ja i pozapuštím, nebeme lapati, hej, škvarke po kapuštím. Hej, nebeme lapati, nebeme lapati, hej, škvarke po kapuštím. Pušťania, pušťania, hej, každá svoho púšťa, ja svoho nepúšťu, hej, daj do čeka pustu. Hej, ja svoho nepúšťu, ja svoho nepúšťu, hej, daj do čeka pustu. Naša kamjunská zemlička nemohla uživiť ich vlastníkov, za to chlopi i parebci išli do švita za korunom. Išli na drtárku. Vdcové, že by uživili a pomohli rodini, a parebci, že by sobi zarobili na vešíľa. Vyprovadňa milá, Pojdu daleko, ale v mojim srdcu ty furt budeš blízko. Ale v mojim srdcu ty furt budeš blízko. Či
Chlopi a parabci odošli do švita a divka každú nedeľu po službi Božej vili rúže. Jedne vili rúže na ikonostas, druhé pred carské dveri, tretí pred svätého Mikolaja, četvrté pred Petra Pavla, ktorý je patronom našej cerkvi, a ďalšie na Isusov hrob i pred prečistú Divu Mariu. Pes sa skončil, rúže tisni pred Veľkodňom siadali do cerkvy, že by cerkov vyzerala švatočne. Prišiel Veľkdeň a s ním i polievačka. Tu staň, koňu, tu staň, tu dobrá palunka, što ju napalila, ta moja frajírka, što ju napalila, ta moja frajírka. Hristos voskres. Vojstinu voskres. Chlopci, ta vítajte. A poďte ďalej, bo naše divčata ša už vás nemôžu dočekati. No, bo boli sme aj na vršním koncu a tam divčata vtikali po medžeštinke. Ta naše nebudú vtikati. Poď, Máruš, najďa pelijút. Ale mužat krásni. Kristus voskres, Kristus Pán, mŕtvych stav a na věčný život dároval. A teraz, chlopci, všetko divčatá. Chlopci, tak keď ste naše divčata krásne popolivali, tak poďte ša ponúknutí. Kobas, šovdr i pask. Tak ďakujeme vám, gazdeň, že ste nás tak pohostili. Ale my pôjdeme ešte ďalej, bo v dedini ešte polno krásnych divčat. Tá moja frajírka, veľká cigánka, kázala mi prийти, sama dveri zamkla. Kázala mi prийти, sama dveri zamkla. Keď je z dveri zamkla, zamkni i srdečko, ja ostávaj zdravá, moja frajírečko. A ostávaj zdravá, ja ostávaj zdravá, moja frajírečko. Veľkdeň prešiel a s nima i polievačka. Šovdra i švačene sa žilo a jak čas dovolil,
trebalo ísť orati. Najprv sa zapriahli korovy do porožného voza. Prešlo sa s nima po dedini abo i za dedinu. Dakode sa naložilo i trocha hnoju, ktoré sa vyvezlo pred abo na vlastnú rľu blízko ku dedini, že by sa korovy prelamali. To sa robilo deň abo tisni pred vlastným oraňom. Keď sa išlo orati, do voza sa poskladali pluh, kolečka, boron, vejce, osivo. Žala sa rošivka a podľa toho, kde sa išlo na reľu, tak i trochy šina, a kto mal koni, tak i obroku s koňami. Keď korovy abo koni boli zapriažené, gazdeňa vzala švačenú vodu, pokropila pohoniča, gazdu, koni abo korovy, vz i všetko, čo bolo na voži švačenom vodom a povedala. Idete orati, idete šijati. Naj vás provadiť Boh Otec, Boh Syn i Boža Mati. A keď zorete i zašijete, kľaknite na zemľu a prežehnajte rľu. Poproste Boha Všemohúčoho, že by úrodu ochránil od všetkoho zloho, že by jej hrad nezbil, moroz nezvaril, že by nevymokla, nevymerzla ani nevyschla. A s Božom pomočom pri zdraviu, pri pokoju, domu pod našu strichu prišla. Ja by oral, ja by siał, ja by toto dívča vzal. Ja by oral, ja by siał, ja by toto dívča vzal. Ono šumne červené, keby išlo za mene. Ono šumne červené, keby išlo za mene. Ej, orano, šiano, ale neboroneno. Ej, orano, šiano, ale neboroneno. Ej, ku tomu dívčatku, ej, nebylo koženo. Ej, ku tomu dívčatku, ej, nebylo koženo. Ej, nebylo koženo, len ja budu chodiť. Ej, nebylo koženo, len ja budu chodiť. Ej, nebudu ho ľúbiť, len ho budu zvodiť. Ej, nebudu ho ľúbiť, len ho budu zvodiť. Bolo poorané, pošijané, poboronené, povalkované i posadené. Zerno poschodilo, gruliša v riadkach šorikovali, tráva rosla, prichodili rusaľa. Na rusaľa pastusi dostávali pokoruni a z domu paru jajec, bo na pastviskách sa pražila jašnica. Na druhý deň už bolo pole zahajené a začínali chodiť hajtole. Ja prišli rusaľa, statky posmutili, deša budú pasti luk zahajili, deša budú pasti luk zahajili. Už budú hajtole po polu choditi, všetko zajímati, pokud dávati, všetko zajímati, pokud dávati.
oziminy, jariny, lucerky, koničiny rosli. Všetko podľa času i dožďu a jak bolo teplo. Potom prišlo Jana. Gazda žal so sobou staršoho syna a išli na pole zakladati lisku. Gazda zaklada v lisku a povedal: do zemlji zakladam to tú lisku, vysokú abo nízku. Tak, jak prečistú divu pred nečasom skryla, tak, żeby i urodu chránila. A ty, švatý Jane, dobrotivý pane, chraň to tú urodu od búrky, vítru i hradu. O to ťa prosíme, ku tobi ša modlíme. Po Janovi prišlo Petra. Išlo ša na poľane kosity. Najperše ša odkosilo okolo chyžok, stani, na košar i košarok, kto mám na poľani jahňata, ku studenci, z domu ša na korovy naviazali dzvnky, dudňaky, mošazniky, klepačky. Návoz ša vzala omasta, muka i gruli. Išlo ša bačovati a na poľanách ša ostalo pre sile lito. Babo, dívka, čuli ste, jak chlopí krašní pod vysokom špívali? Ta i my zašpívajme, si nás čujút. No tak poďme, zašpívame. Farby leżało
na poľanách pre zlitoša spalo v chržkách. A jak bylo krášni a teplé noče i v kopkách. A jak ša povídat, kde sú dlho kopky šina, tam bude vešila. Neznam si na dobrú bránu bucháme, keď nikto neotvírať. Otvíraj sa brana, brana maľovaná, keď sa neotvoríš, budeš potrebána. Keď sa neotvoríš, budeš potrebána. Otvíraj sa brana, otvíraj sa sama, maľovaná, bo do tebe ide čeľaď maľovaná. Što toľko bucháte? Odkiaľ idete a što u nás hľadáte? Zdaleka ideme, hľadáme hardý kvítok, uvidíme, že máte hardú zahorodku i hardé kvítkení. Jeden už sme chtili do našej presaditi. Také tak zdaleka idete. Idu dáš to pohľadať, možno, že dáš to najdu. Pohľadajte, bo me holodná. To tu ste hľadali? Tady toto hardavajno. A vy chceš si pohľadať jeden. No skúšu ešte dáš to, ale nenám, či dáš to najdu. To už len to tu. Toto od mojich oča najkrajšej a môjmu srdcu najmilšej. Toto by vozmu. Tak keď sme to tu vec tak dobrí vybavili, muzikanti, hrajte. Dosť toho tancovania, treba sa nám do šľubu pobírati a moloda s modem mámu i ňaňa o odpuštenia preprositi. Prikľakaj, prikľakaj. Ej, ku bilomu stolu, preprášaj, preprášaj jej ľubú mamku svoju. Hej, preprášaj, preprášaj. Prosúvaj
Jak sme na začiatku spomínali, bohaté kamionské zvyky i tradície sa utrimovali po celý rok a predávali sa z generácií na generáciu. My toto zvyky sa snažíme zachovať vďaka všetkým nadšencom a milovníkom kultúry, tradícií i folklóru. Toto nadšenci, ktorí neľutujú svoj voľný osobný čas a svojom robotom šeriať i nadále slavu a dobré meno Kamionky, rusínsku kultúru a tradícií našich predkov. Zacikavujú i vás spív kamiončanів? Napevno veľká kilkisť mladých ľudí u Barvinku je garantiejú, що taký spív razom i s tradicyjnymi kamionskými tanciami ta zvyčajami budeme bачити na našich folklórnych akciách ще довгі роки. Сьогоднішнім folklórnym montážem vás suprovodila folklórna grupa Barvínok z Kamionky razom i svojím rozpovídačem Mikolою Konevalom. Na zvukovej realizácii spівпрацював звукооператор Сергій Ковач a від mikrofóna прощається Андрій Кандрач. Na vse dobré. Thank you.